Na minulom videu sme si ukázali, akým spôsobom teda si vypočítame rýchlosť prvého prúta, ale potrebujeme ešte rýchlosť tej pravej strany. VB, začneme teda s VB. VB je veľmi jednoduché. A prečo je veľmi jednoduché? Lebo, ak si všimnete, ten VB ide iba smerom hore. Čo znamená, že teda VB sa rovná VB krát je. To je celé. Poďme na VCB. Zase zopakujeme teda základný vzorček. Máme tam teda omega CB. Netreba vlastne túto. Máme tam omega CB. A krát RC lomeno B. Hej, potrebujeme si obe vyjadriť. Ako vidíme tu, tak točíme do negatívneho smeru. A tentokrát si to skúsime takto zapísať. Takže máme omega BC sa rovná minus omega BC krát K. Hej, omega BC krát K. No a ideme teraz si vyjadriť teda zase polohový vektor. Takže náš polohový vektor RCB. Hej, minulo sme to robili. Máme teda BC je dĺžka, hej, BC je dĺžka. Potrebujeme si ešte raz, potrebujeme si vyjadriť túto výšku, hej, voláme to teda napríklad RY a dajme to Tyrkisovým, hej, Tyrkisovým, potrebujeme vyjadriť RX. Hej, ak si pamätáte vlastne z geometrie, máme tam najprv dĺžku BC, to je tá základná, a máme tam teda ten kosinus vyjadrí x. Hej, takže máme tam kosinus delta i. Hej, a máme tam plus bc. Máme tam sinus delta j. Hej. Pre tých, ktorí to vlastne nevideli, je to sinus kvôli tomu, lebo je to protiláhla k priláhlej a k prepone, pardon, a kosínus je teda protiláhla k prepone. Problém je nastáva tu, že potrebujeme ešte mínusko. Pýtate sa, prečo by som tu dal mínusko, len spočítavame. No, není to celkom pravda. Musíme tu dať mínusko kvôli tomu, že zase pozrieme sa na náš súradnicový systém. Hore je x, hore je y. A vidíme, že teda šípka smeruje do negatívneho x. Takže keby sme to dali tam, vidíme, že ide to na opačný smer. Čiže bude to mať mínus, nie plus. Tu je plus a ide do mínusu. Takže máme tam teda vyjadenú uhlovú rýchlosť, čaj polohový vektor. A poďme si to teda dosadiť. Máme teda V C lomeno B. VC lomeno B šípka sa bude rovnať minus omega BCK krát toto, čo sme si teraz vyjadrili, dám to teda celé Tyrkisovým. Máme BC kosínus delta I plus BC sinus delta je. Hej, a toto keď teda vynásobíme, uvidíme, ako to vyjde. Ak si nepamätať, môžete sa pozrieť na to minulé video, ale výsledok bude k krát i, čo je pozitívne je. Tu je, tu sú dve mínuska, takže máme mínusko a mínusko, čo je plusko. Dostaneme VBC krát BC krát kosínus delta je. A máme k krát je, čo je negatívne je, takže toto taktiež dostaneme ako plus omega bc bc sinus delta i. A toto je teda naše finálny vzorec pre naše VBC. No a teraz sa pýtate teda, na čo mi sú vlastne všetky tie výpočty. A konečne teda máme všetky tieto tri komponenty. No a na to, aby sme teda vyriešili, potrebujeme teda si dosadiť všetky tieto tri komponenty vlastne dokopy.
Takže ja teda začnem s týmto VVCB, hej. Máme tu teda vyjadrené, ja si to teda, môžem si to presunúť. Takže si to presuneme. Hej, tu máme naše VCB. A ešte potrebujeme si teda nájsť, čo sme v minulom videu vypočítali ako VCA. Tak, máme všetky tieto tri komponenty dokopy. Ako vidíme z tohto vzorca, ideme to teda dosadiť do tohto vzorca. Takže keby sme to teda prepísali, hej, keby sme to teda, sa nám chcelo teda prepísať, by sme to teda prepísali následovne. Hej, máme túto ľavú stranu, takže poďme si teda napísať našu ľavú stranu. Hej, takže máme tam teda plus omega AC, AC kosínus fi krát je minus omega AC, AC sinus fi i. Hej, to máme teda VCA, to máme podľa rovnice sa rovná VB, takže máme tam VB je a potom tam máme teda túto časť plus omega DC DC kosinus delta je plus omega BC BC sinus delta i. No, takže poďme konečne si vyjadriť vlastne, čo sú vlastne naše neznáme. Naše neznáme, ktoré sa snažíme celý čas vypočítať, sú omega BC, hej, toto je naša neznáma, toto vlastne nepoznáme, hej, to nepoznáme, toto nepoznáme a nepoznáme taktiež aj VB. Takže máme dve neznáme VB a omega BC. Ak máte dve neznáme, potrebujete dve rovnice. To jednoducho nejde inak, hej, takže keby ste, dajme tomu, hej, objednávali si dvakrát pizzu, tak musíte mať dvakrát toľko peňazí na to, aby ste to zaplatili, hej, niečo také. Takže potrebujeme dve rovnice. Takže poďme si teda vytvoriť rovnicu. A pýtate sa, že pre Boha, ako vytvorím dve rovnice, však toto je jedna veľká rovnica. No práve, že nie. Ideme teda si zakruškovať všetky ječka. Hej, ideme zakruškovať všetky ječka žltou farbou. Hej, takže tu máme je, začneme teda ječko. Tu máme je. Hej, a tu máme je. Poďme si teda všetky tieto tu napísať sem. Iba ječka. Iba ječka ideme si prepísať. Takže dostaneme vzorec, ktorý vysadá následovne. Toto mi ide úprimne trošku na nervy, že trošku to zavadzá, takže si to trošku dáme preč. Tak, to je lepšie. Máme teda rovnicu pre je, hej, pre všetky je vektory dostaneme rovnicu. Omega AC krát AC krát kosínus fi sa rovná, hej, lebo tam je ičko, sa rovná VB plus, ja to budem písať trošku nižšie, VBC BC kosínus beta. Hneď máme prvú rovnicu. No ideme urobiť úplne to isté, ale s ičkom. Takže tu dáme i. A teraz napíšeme všetky ička. Čo sú vlastne zvyšné? Dva. Ja to nezakružkujem, lebo to by vôbec nebolo vidno. Máme tam minus omega AC AC. Hej, prepisujem toto. Sinus fi. A máme tam sa musí rovnať omega BC
BC sinus delta. No. Máme teda finálny vzťah, ktorým vieme vypočítať našu neznámu. Hej, našu neznámu tu. Toto sú naše dve rovnice o dvoch neznámych. V tomto prípade to dokážeme vyriešiť presne. Lebo tu máme len iba jednu neznámu a vieme si to iba prehodiť. Takže túto rovnicu prehodím, hej, vynásobím túto rovnicu, teda 1 lomené BC sinus gamma, teda delta. Čo sa vlastne stane, že toto tu sa prehodí na druhú stranu rovnice a dostaneme finálny výsledok. Môžeme tam dať nejakú krajšiu farbu. VBC sa musí rovnať minus omega AC krát sinus phi lomeno BC sinus delta. Toto jednoducho musí sedieť. Tak to je náš prvý výsledok. A môžeš si iba zapísať, že teda, že keď dosadíme do tejto druhej rovnice a vyriešime pre VB, tak by sme dostali teda výsledok pre VB. Takže dosadíme náš VBC do ičkovej rovnice a vypočítame našu neznámu VB. Toto by stačilo. Tak.